Vitajte, dnes sa hlásime ďalšou epizódou. Naše dnešné testovacie vozidlo je nové X5M Competition vo faceliftovej verzii. Ostaňte s nami. Luxusné SUV modely BMW M ako X6M a X5M prešli rozsiahlými modernizáciami, čo sa týka zladu, digitalizácie a pohonu. Prichádzajú vynoveným dizajnom exteriéru a najnovšou generáciou ovládacieho systému iDrive a operačným systémom Operating System 8. Vozidlo prináša agresívnejší vzhľad, nový dizajn prednej mriežky, vo voliteľnej výbave M Shadowline svetlovety s čiernym pozadím, úplne nový dizajn predného nárazníka. Okrem toho, už ako v štandardnej výbave, predu 21-palcové kolesá a vzadu 22-palcové kolesá z ľahkej zliatiny. Modernizáciou prešla aj zadná časť vozidla, nový dizajn svetlometov, difúzor. Naše vozidlo má unikátnu doplnkovú výbavu. Čo sa týka interiéru, celokožené čalúnenie Merino Silverstone. K doplnkovej výbave patrí aj najkvalitnejšie ozvučenie Bowers & Wilkins a samozrejme aj balík Innovation, čo zahŕňa Live Cockpit Professional, vrátane head-up displeju, Driving Assistant Professional s najmodernejšou technológiou jazdných asistenčných systémov, Sky Lounge panoramatické strašné okno a balík Travel & Comfort, čo znamená držiak na tablety alebo na vešiak na zadnej strane predných sedadiel. Masážna funkcia pre vodiča a spolujazdca. Ďalšie doplnky ako balík batožinového priestoru s motorovým ovládaním roletky a ťažné zariadenie. Vozidlo má pod kapotou obľúbený 4,4 litrový 8-valec s výkonom 460 kW, 625 koní a pri tomto modeli predstavuje debut 48V technológie, čo poskytuje dodatočný výkon až 9 kW, 12 koní. Potrebnú energiu dodáva 40V batéria umiestnená v motorovom priestore. Dúfam, že sa vám naše video páčilo. Pre podobné videá sledujte nás aj na sociálnych sieťach. Majte sa.